Teraz tam zostáva na ľade ležať Gierto a je tu aj boxerská vložka. Samuel Barcik sa pustil do podstatne staršieho Janíka. Tak to nakoniec vyťazí. Barcik si to poriadne rozdal so skúseným bekom, ale vyzerá, že Skaličan mal návrh, veľmi rýchlo mu dal príľbu do úzhlavy. A Janík tento mikrosúboj vyhral, tak uvidíme, či pomôže zodvihnúť morálku hostí. Tak Samuel Barcik sa toho nebojí, 17-ročný mladík, 186 cm. Uvidíme, čo tomu predchádzalo. Sledujme Giertla, ten dostal poriadne naložené od Janíka, tak toto bolo veľmi nevyber. A Barcik okamžite išiel odplácať svojho spoluhráča, sympatické gesto od 17-ročného útočníka.